Takýto zápas, pretože nemôžem sa vyjadriť všetkým témam, ktorým by som sa mohol, aj keď žijeme v demokratickej spoločnosti, ale myslím si, že počas celého zápasu nestranní ľudia musia uznať, že sme boli lepším tímom. Vyhrávali sme 57 minút na ihrisku, ovládali sme hru. Žiaľ, veľmi časté vylúčenia našich hráčok nastali obrovské množstvo chýb, teda síl, na ktoré sme potom doplatili. Samozrejme, jedna naša hráčka hrala veľmi nedisciplinovane, robila jednu chybu za druhou, Sofia Demajová, aj na to doplatilo naše družstvo. A ďalšia jedna veľmi dôležitá vec bola brankárky na strane Juventy a na naše. Myslím si, že v prvom polčase sme pozahadzovali neskutočné množstvo čistých vyložených príležitostí, trháky, preskoky. Takisto v druhom polčase, tam keď sa lámal zápas, keby sme premenili sedmičku, keby premenila čistý náskok z pivota Tulipánova, bolo by po zápase. Aj napriek